Podnikám už 27 rokov, od roku 1999. A rád veci robím na úrovni. Preto, keď som bol mladší, tak som mal veľmi rád tvorbu webových stránok. Som to ako ešte študent robil od roku 95 a hľadal som riešenia, že ako môžem kvalitné webové riešenia dať do sveta a zarobiť si na tom aj nejaké peniaze. Tak som si našiel v Amerike, USA partnerov a v roku 2001 sme založili spolu americkú značku Polar Design a robili sme napríklad pre Pradu a Shell. Potom v roku 2010 sa mi podarilo s partnermi založiť slovenskú marketingovú agentúru Visible s dvojitým Včkom a popri tom sa mi aj podarilo kúpiť kancelárske priestory pre túto spoločnosť, ktoré dneska prenajímam. Mám skúsenosti aj s investovaním do ETF akcií, cez ICčka napríklad, potom do zlata a striebra a aj do akcií priamo cez aplikáciu, napríklad Interactive Brokers. Čo tým chcem povedať? Že ľudia si väčšinou peniaze nesporia, alebo keď si ich sporia, tak ich nechajú väčšinou na účte alebo na nejakom nevýkonnom portfóliu. A ja som si povedal, že ja to trošku preskúmam viacej a tým, že Bitcoin je technologická inovácia, podľa mňa podobná internetu, tak som si povedal, že to preskúmam. Lebo v roku 2004 som chcel založiť e-shop alebo nejaký systém, kde si môžete vy vytvoriť e-shop. A vtedy som si povedal, že to už som asi nestihol, pretože iní partneri ma predbehli, už to nemá zmysel, tak som to nezačal. A to som sa veľmi mýlil. Tak toto s Bitcoinom som už urobiť nechcel, nakoľko dneska si veľa ľudí myslí, že im už ušiel vlak. Áno, ja som začal s Bitcoinom v 2019 roku, ale už aj vtedy som si mohol myslieť, že mi ten vlak ušiel. Takže túto chybu som už nechcel zopakovať a práve preto som sa naplno vrhol do Bitcoinu. A podľa mňa dneska je taká situácia, že globálna adopcia Bitcoinu len začína. Sme na začiatku, Bitcoin je už overené portfólio, dokonca aj americká vláda ho podporuje, takže som tu preto, aby som vám s tým pomohol, ako ho sporiť, ako s tým správne nakladať, aby ste mali súkromie, aby to bolo suverénne, že ho máte len vy pod kontrolou a samozrejme bezpečné. Pridajte sa do komunity Hodly Podly. Hodly Podly, Bitcoin in my hand.